Nedávne tragické útoky psov vyvolali živú diskusiu a kompetentní volajú po zmene zákona. Aký bude? Dobrý deň, po letnej prestávke vitajte pri Fokuse právo. Skôr ako privítam svojich hostí, povedzme si, aké budú dnešné témy. Aký zákon u nás upravuje chov psov? Akého psa možno označiť za nebezpečného? Prinesie nový zákon pozitívnu zmenu? Skôr ako sa s hostiami začnem rozprávať, poďme si pripomenúť nedávnu nepríjemnú udalosť z Košíc. Obete napadnutia ani netušili, že nevinná prechádzka sa skončí tragédiou ich domáceho miláčika. Sestra pani Alžbety celý incident sledovala spoza brány rodinného domu. A videla vlčiakov, jak sa rozbehli. Skoro malého do auta hodila, kričala, že malého skoro do auta a vlčiaci jej začali útočiť na auto. Polícia prišla na miesto činu do niekoľkých minút. To už boli psi spacifikované. Najhoršie však čakalo na obete až vo chvíli, keď bol jeden z rozúrených vlčiakov priviazaný k kovovej konštrukcii. Rozúrený pes, ktorý útočil na 36-ročného muža, zaútočil následne aj na policajta a ten na odvratenie útoku použil v zmysle zákona služobnú zbraň a niekoľkými výstrelmi psa usmrtil. Vystrašení ľudia sa ešte pred príchodom policajtov sami snažili psov spacifikovať. Malého pudlika mali, takého 5-ročného bieleho. Tí vlčiaci ako schmatli malého a ho roztrhali. Pani Alžbeta tvrdí, že bolo len otázkou času, kedy sa niečo podobné stane. Či ráno, či v noci tí psi bežne chodili vonku. Odborníčka tvrdí, že za agresivitu psov môžu ich majitelia. Samotný pes nemá tie agresívne sklony v sebe, ale vďaka človeku ich môže získať. Buď sú držaní na reťaziach, alebo v malých priestoroch, alebo jednoducho človek sa im dostatočne nevenuje. Polícia sa bude prípadom zaoberať v najbližších dňoch. Úvodná reportáž. Aj dnes vysielame naživo a to znamená, že už od tejto chvíle nám môžete telefonovať na známe telefónne číslo 055 72 33 302. Naša asistentka si vaše otázky zapíše a v závere relácie na ne budeme odpovedať, alebo nám píšte vy. Adresa fokus.právo@stv.sk. No a ja už v tejto chvíli po svojej pravici vítam pani magisterku Marcelu Chlebovičovú, advokátku. Pekný deň, vítajte. A taktiež aj Anku Náďovú z občianskeho združenia Psia duša. Vítajte. Dobrý deň. Tak videli sme úvodnú reportáž, kompetentní sa vyjadrujú, že zlyhal pravdepodobne majiteľ. Aký je váš názor? Keďže nepoznám presné okolnosti v tomto prípade, ale pravdepodobne tam bude to, že ten majiteľ si tie zvieratá nezabezpečil, aby sa nevedeli dostať z chovného priestoru. Aký by podľa vás bol trest pre majiteľa, ak by sa ideálne dodržiaval zákon? Nebudem sa vyjadrovať ku konkrétnemu prípadu, neprináleží mi robiť nejaké závery k prípadu, ktorého okolnosti presne nepoznám, ale v zmysle platnej a účinnej legislatívy, teda zákona o niektorých podmienkach držania psov, v zásade vodiť psa mimo jeho chovného priestoru alebo chovného zariadenia môže len osoba, ktorá je plne fyzicky a psychicky spôsobila ovládnuť psa v každej situácii, pričom táto osoba je povinná zabrániť psovi v útoku na človeka alebo iné zviera, alebo nejakému inému spôsobu ohrozenia človeka alebo zvieraťa a zároveň je povinná predchádzať vzniku škôd na majetku, prírode alebo životnom prostredí, ktorých by sa mohol pes dopustiť. Teda v zásade priestupku sa dopustí osoba, ktorá vedie psa a nezabráni útoku psa teda na človeka alebo zviera alebo ich ohrozeniu. Zároveň podotýkam, že priestupku sa môže dopustiť aj držiteľ psa, pokiaľ umožní osobe, ktorá jej nespôsobila v zmysle zákona, aby psa viedla. Teda podľa zákona, kto za psa zodpovedá? Jednoznačne to zákon hovorí. Za psa zodpovedá držiteľ psa, ďalej osoba, ktorá psa vedie, aj tiež osoba, ktorá nad psom vykonáva dohľad. Akých ďalších porušení zákona sa zvyknú majitelia dopúšťať? Okrem toho, že zveria psa osobe, ktorá nie je spôsobila a ktorá sa nedokáže o psa postarať, ani ho zvládnuť? No napríklad to, čo už tu bolo spomenuté, nezabezpečia ten chovný priestor proti tomu, aby to zviera odtiaľ mohlo újsť. Nezaevidujú si svoje zviera, neočkujú ho proti besnote, nezabránia mu nežiaducemu rozmnožovaniu alebo zbavia sa zvieratia. Dosť často sa hovorí aj o tom, že by sa mal sprísniť zákon. To znamená, že už by nešlo o priestupok, ale šlo by o trestný čin. Z pozície vás ako pracovníčky v občianskom združení je potrebná takáto zmena? Ja si myslím, že áno, že určite pri tých závažnejších problémoch by to malo byť tak, že teda ten majiteľ bude zodpovedať a ja si myslím, že okrem toho trestu odňatia slobody by tam mala byť aj sankcia a do budúcna zákaz chovu ďalších zvierat, ďalších psov, aby sa to neopakovalo. Určite o tom budeme hovoriť aj v našej relácii v jej druhej časti. Do chovu psov môže zasahovať všeobecne záväzným nariadením aj obec.
Obec môže všeobecne záväzným nariadením vymedziť miesta, kde je zakázaný vstup so psom alebo kde je zakázaný voľný pohyb psov. Tieto miesta by mali byť viditeľne označené. Zároveň obec môže upraviť podrobnosti o vodení psov. Využívajú obce tieto všeobecne záväzné nariadenia a zvyknú pomáhať majiteľom psov? Alebo naopak trestať tých, ktorí sa nesprávali tak, ako by sa mali? Stretla som sa napríklad na sídliskách, zvyknú prostredníctvom mestských policajtov kontrolovať evidenčné známky, alebo či je zviera očkované a tiež aj to, či je dodržiavaný ten zákaz vstupu alebo ten voľný pohyb psov. V doterajšom zákone sa úplne presne kvalifikuje aj nebezpečný pes. Aký je to pes? Nebezpečný pes je taký pes, ktorý pohrízol alebo poranil človeka bez toho, aby bol napadnutý alebo vyprovokovaný, ak nebol použitý v krajnej núdzi alebo v nutnej obrane. To znamená, že sa tam nespomína žiadne konkrétne plemeno, ale akýkoľvek pes, ktorý útočil bezdôvodne. Presne tak. Čo sa následne s takýmto nebezpečným psom deje, keď už pohrízol? V prvom rade je evidovaný. Evidenciu vedie obec. Následne, po tom, čo je takýto nebezpečný pes evidovaný, tento údaj by sa mal nachádzať aj na jeho známke. Táto známka je neprenosná a preukazuje totožnosť psa. Zároveň takýto pes sa na voľnom priestranstve môže pohybovať len s náhubkom. A zároveň je tu zmena. Vodiť takéhoto psa môže len osoba, ktorá má plnú spôsobilosť na právne úkony. Podotýkam, že plná spôsobilosť sa v zásade nadobúda dovršením plnoletosti. To znamená, že mal by byť evidovaný. Teda ak nikto neohlási, že došlo k napadnutiu, tak pravdepodobne neexistuje ani žiadna evidencia. Teraz dochádzame k ďalšiemu priestupku. Tohto priestupku sa môže dopustiť teda aj držiteľ, aj osoba, ktorá psa vedie. Vzhľadom na to, že osoba, ktorá psa vedie, je povinná ohlásiť svoje meno, priezvisko, adresu trvalého pobytu svoju a takisto meno, priezvisko a adresu trvalého pobytu držiteľa psa osobe, ktorú pes pohrízol. Zároveň táto osoba je povinná aj ohlásiť túto skutočnosť o tom, že pes pohrízol, pokiaľ nebol k útoku vyprovokovaný alebo sám nebol napadnutý a nebol použitý ani v krajnej núdzi, ani v nutnej obrane. A túto povinnosť má aj držiteľ psa. Čiže musí. Ak si ju nesplní, mal by byť sankcionovaný. Áno. Stále hovorím v tom podmieňovacom spôsobe, lebo nie vždy sa to dodržiava. Na Slovensku existuje niekoľko zoznamov nebezpečných plemien, zatiaľ ešte neboli pomenované. Čo si o tom myslíte, ak naozaj takýto zoznam vznikne? Čo to vyvolá v radoch chovateľov? Ja si myslím, že takýto zoznam nič nevyrieši práve z toho dôvodu, že nie je problém v samotných psoch alebo v tom konkrétnom plemene, ale v ľuďoch, áno, v ich majiteľoch. V nezodpovedných rukách bude nebezpečný akýkoľvek pes. Či je to Rottweiler, Pitbull, Cocker Spaniel, Beagle alebo nejaký kríženec. Takže a myslím si, že ak by sa aj nejaký takýto zoznam zaviedol, tak by tam bol problém s ilegálnym chovom, keby sa tie psy začali chovať na čierno. A tým pádom zase by došlo k tomu, že tie zvieratá by boli nesocializované, lebo by boli držané niekde, dajme tomu vzadu za domom, aby nikto o nich nevedel. A vlastne tam je kameň úrazu, ak sa takýto pes nesocializovaný dostane z tej reťaze alebo z toho koterca a napadne prvého človeka, lebo nevie, ako sa má správať. Nie je socializovaný. O tom tiež budeme áno. hovoriť. V európskych krajinách ale existujú zakázané psy. Je rôzna úprava v zahraničí. Za všetko by som spomenula napríklad Dánsko, kde je zákaz špecifických 13 plemien psov, je zákaz ich chovu, ich držania a dokonca ani turisti nemôžu tieto psy dovážať. Naši susedia, Rakúsko, majú teda úpravu takú, že chov nejakým spôsobom regulujú 3 spolkové krajiny s tým, že majitelia, alebo teda držitelia 13 opäť špecifických plemien musia mať tzv. Vodiaci preukaz psa. Ten v praxi znamená to, že držitelia týchto psov absolvovali špeciálny kinologický výcvik na ovládateľnosť, aby sa naučili teda pracovať so svojím psom. A ďalším príkladom je Taliansko, ktoré ako keby vrátilo psom ich práva. Taliani do roku 2009 mali na zozname nebezpečných plemien psov až 135 plemien psov a vzhľadom na to, že tá agresivita psov sa neznížila, tak tento zoznam zrušili a vrátili sa k zoznamu, kde evidujú už konkrétnych psov agresívnych, ktorí sa už prejavili agresívne. Čiže už ich nedelia podľa plemien, ale podľa agresivity. Odkazujú na vedecké výskumy, ktoré im vraj teda
potvrdili, že agresivita nezáleží od plemena psa, ale konkrétne od jeho výchovy. Aj to dnes ešte určite zaznie v druhej časti. Môže sa, Anka, podľa vás narodiť agresívny pes? Narodiť agresívny pes sa nemôže, jedine ak sú tam nejaké patologické zmeny, ale to je zase už o niečom inom. Agresívny pes sa stáva, ak je buď v nesprávnych rukách, teda ten majiteľ buď si o tom plemene nič nenaštudoval a jednoducho si ho vyberal, alebo sa mu páčilo, čiže nezvládol jeho výchovu, alebo sú tam potom tie prípady zvierat, ktoré sú zanedbávané, roky sú držané, nesocializované, ohľade, osmede, hej, takže nemajú zdravý psychický a fyzický vývoj, alebo potom je tam ďalšia skupina a to je, keď ten majiteľ toho psa vyslovene chce, aby bol agresívny, teda ho k tomu celý život vedie a sú tam napríklad aj tie psie zápasy, alebo ho hucka aj na ľudí, hej, a tam je ten problém potom, že... No a teraz vám ďakujem, s vami sa nelúčim. Vám, diváci, pripomínam, že od tejto chvíle môžete všetky otázky ohľadom nebezpečných psov adresovať Ane Naďovej z občianskeho združenia Psia duša. Bude na ne čakať pri mobilnom telefónnom čísle 0918 381 295. Vám ďakujem za účasť v štúdiu a za všetky užitočné informácie. Dovidenia. No a my samozrejme budeme pokračovať. Simona Juhasová sa chovu psov venuje niekoľko rokov. Najnovšie chová kaukazské ovčiaky. Sú to strážne psy, tak boli aj vychované, aby vlastne strážili svoj pozemok, svojho majiteľa a to sa nám páčilo. Proste to pes, ktorého netreba učiť, aby si nás chránil. Simona svojim psom dôveruje, ale napriek tomu je vždy opatrná a nám svojich miláčikov pohľadkať nedovolila. Viem, akí sú tí psi, viem, aký majú pôvod, viem, čo dokážu a není to klasický výcvikový pes, ktorý proste dokáže len tak na povel počúvnuť. Proste je to ich teritorium, oni by si určite strážili a pre každú bezpečnosť ja nerobím tieto veci. Takže. Huňaté slečny Medadona a Corina sú veľké kamarátky nie len s malým yorkshireským teriérom Kamelotom, ale aj s 18-mesačným Kristiánkom. Starostlivá mama má však vždy oči na stopkách. Z toho dôvodu, lebo sú veľkí a keď chcú prísť k nemu, tak ho drgnú a on už potom spadne, takže preto chodíme spolu. Pri zmienke o cudzích ľuďoch, ktorí nemajú problém jej miláčikov hladkať, len nechápavo krúti hlavou. Mala som psa, ktorého som priviazala pri obchode, mal nahubok, mal postroj s napisom, aby sa nehladkal, ale aj tak proste k tomu psovi tí ľudia išli. A v žiadnom prípade by nemali matky púšťať deti k cudzím psom. To treba od začiatku učiť, lebo vždy je to o tom, ako si ten majiteľ psa vychová už od šteniaťa. Ak to zanedbá, tak potom môže byť nebezpečný. Ak to urobí poctivo, tak potom to je psík, ktorý je plne ovládateľný. A v čom robia majitelia psov najväčšiu chybu? Chyba ľudí je tá, že si vyberajú psov podľa toho, ako vyzerajú. Podľa toho, či sú chlpatí, alebo nie sú chlpatí, či sú veľkí, či sú malí. V prvom rade by si mali uvedomiť, aké majú oni schopnosti, ako môžu sa o psíka postarať a čo mu všetko môžu dať a na základe toho si vyberať. Každý pes sa môže stať zbraňou. Každého psa viete vy k niečomu motivovať, viete ho na niečo nasmerovať a tak, ako ho vychováte, tak sa bude chovať v dospelosti.